Media Štúdio. Štúdio, kde sa tvoria dokonalé grafické majstrovské diela. Miluješ 80. a 90. roky? Československé najväčšie hity a dobrú zábavu? DJ Stanley je tu, aby ti priniesol nezabudnutelný zážitok. Ponúkam profesionálne ozvučenie, osvetlenie a moderovanie, ktoré zaručia, že každá udalosť bude mať skvelú atmosféru. Predstav si večer plný tvojich obľúbených hitov, tancovania a smiechu. Nech už plánuješ svadbu, firemnú akciu alebo súkromnú oslavu. DJ Stanley hrá také hity, že váš srdcový tep bude žiarliť na rytmus, ktorý vám vrie jeho pesničkami pod kožu.